Takže čaute chlapci a dievčatá, chcel by som vás privítať v mojom novom videu. Volám sa Creed a chcel by som vás v ňom privítať, takže zoznam so serverom, je to bohužiaľ cez hamači, takže tu hrajeme iba my traja kamaráti so Samuelom 2.1 a Foxom. Ich channely budú v popisku. A prosím vás, keď sa vám bude chcieť, tak like alebo odberím, v pohode, však prečo nie. No tak ukážem vám dom Foxa. Takže tu má čestkáreň, tu má ako keby svoje vlastné doly. Takže no tak to bude trochu dlhšia cesta, tak nevadí. A ukážem vám potom aj Samuel dom, ale dúfam, že či ma nezabil, lebo my sme sa s ním totiž pohádali. Proste, však chápete, hádky s kamarátmi, no tak čo už no. Tak teraz vám idem ukázať Samuel dom. Ja ešte nemám spravený dom, vôbec nemám žiadne veci, lebo bohužiaľ ma ten Samuel zabil a mi ich všetky zobral. Takže, no tak čo už, tak ideme vám ukázať jeho dom. Ale keď ma zabije, tak nečtujte, lebo sme sa pohádali. Ako vidíte, mám 51 hliny, no. Z hliny si zrobím dom. Tak ideme, tak asi nás zabil, lebo je teraz v svojom dome, no tak ideme sa poprechádzať a pár prípadne si niečo naťažíme. Hlinu vyhodíme. Takže tak, ako vidíte, nemáme nič na jedlo. Ideme si niečo naťažiť. Tak. Akože nie on ma zabil, ale raz ma on zabil, ale potom som si ich zobral naspäť a potom Creeper ma zabil, takže to už nebolo to, tak som si radšej pre nich nešiel, lebo tam už boli dosť veľa zombíci. Tak, čo bohužiaľ. Aha, to bola hlina. No, takže žijeme si toho páru. Ako vidíte, ani veľa HP už nemáme. No takže tak. Potom s tou urobím. Pár dreva sa naťažíme. Urobíme si taký menší dom. No, bože môj, niečo mám rozprávať. Obidvaja majú spravený dom, len ja nie. Trošku trapné. Lagi. Nice lagi. Sorry za tie lagy. Musím prestať. Takže tak. Ale nie, stále laguje, joj, sorry. Ale už mi nejak Minecraft blbne, no už prestalo, takže môžeme ísť ďalej. Keby náhodou bude lagovať Minecraft, tak veľmi sa vám ospravedlňujem. Tak 30 dáme. 30. Máme 32, takže z toho mám nie
nejaká bez toho. Som vám vidím niečo. A tak začnem si robiť dom, tak čo? No, nie, tak zdávačo nie. Jabko. Ojej, jabko, apple. Bože, zrobím si. Nechávam prečo, ale ja si furt robím také malé domy. Ja si ešte zväčším. Tak, dámy a pani, to by bol zatiaľ koniec našho videa. Len urobím aj pro základ domčeku. Apple. Tak. Nájdeme ešte nejaké Apple. Pozor. To je zlé. Tak. Zatiaľ nám sa to tak máme. A tam je Apple ďalšie. Tak už robíme. No. No, prosím, no kill. Stipni, no. Oh no. Tak radšej zjeme tie jablčka. Obaj tých cibákov. Takže cibák nesmie. Oh ja. Takže nás nezje zatiaľ. Dostaneš. Nezjedz. My sme dobre nezjedz, ale nezjedz. Tak ako by som povedala, tak s tým videom som skončil. Takže čaute v ďalšom videu. A zase tie posledné lagy. Takže čaute v ďalšom videu.